Volám sa Jan Mokrý a mám pre vás exkluzívnu ponuku. Priestranný trojizbový byt s balkónom priamo v centre Prievidze. S 82 metrami štvorcovými má byť ideálnu výmeru pre rodinu alebo pár, ktorý ocení dostatok priestoru. Nájdete ho na 6. poschodí zo 7 v bytovom dome s výťahom. Čiastočná rekonštrukcia priniesla najmä murované jadro, nové plastové okná, stavané skrine, nové podlahy. Navyše v celom dome boli nedávno vymenené stupačky, takže sa nemusíte báť budúcich starostí. K bytu patrí pivnica a parkovanie je bezproblémové na veľkom parkovisku pred bytovým domom. Lokalita kombinuje plnú občiansku vybavenosť s blízkou zeleňou. Pre obhliadku ma kontaktujte na čísle 0949 452 306. Prajem vám pekný slnečný deň.